Do polnoci objednáš? Ráno? Aha. Zahrávaš sa so zlým človekom, potkan. Hej, mami! Čo to robíš? Zháňam deratizátora. Máme tu potkana. Myslíš mojho kamoša? Ten potkan je tvoj kamoš? Jo! A jeho meno je Molek! A dal si mu aj meno? No, čo keby si sa išiel pohrať so svojím kamarátom, OK? Jasne, mami, čauko! Dávajte na seba pozor! Dneska sa ťa zbavím, ty blbý potkan. Poďme do obchodu. Hej, deti, kam to idete? Ideme do obchodu, pane! Tak, nasúpte, deti. Prepáčte, čo je toto? Čo je, čo? Len zahrám na doktora. Už sa zobudili, doktor! Čo? OK, viem presne, čo im treba. Tu na máte, sestričky, dajte im toto. Pekne, pán doktor! Už nemáme viacej lieku. Čo? Konečne ste tu. Prepáčte, ako znelo vaše meno? Volám sa Dexter Deratizátor. K vašim službám. Zabíjam potkány, netopiere, mačky a všetko ostatné. Počkaj, vy zabijate mačky? Nie. Ja milujem mačky. Objímem ich, až im vnútornosti vypadnú. To je perfektné. Prosím, poďte ďalej. A aké mačky máte rád? Nie. Ja som skôr na psy. Ďakujeme, čauko! Kúpme si šťastného typka! Vy ste na nakupovanie príliš mladí. Sme dosť starí! A máme dosť na zaplatenie. Viete o tom, že je jún, či? On nevie, že je strašivé sviatky. Nemôžem sa dočkať, kým sa pohral s našim šťastným typkom. Poďme ho podpáliť, že si bude kričať. Deti, nepomohli by ste chudobnému a osamelému dílerovi sladkosti? Jasné, máme radi sladkosti. To bolo jednoduché. Dobre, potrebujem, aby ste doniesli tento cukor do cukrárne. Netrvá dlho a navštívite nemocnicu. Poďme do nemocnice. Čo dariť? Bože, ten zvláštny muž zabil tie deti! Niekto zastavte tomu, že... S týmto uspokojím svoje potreby. Teraz len počkám, vezmem si to domov. Už sa teším, keď pôjdem preč a... Konečne si ho našiel. A chytil ho. Čo to? Vy deti tu nemôžete byť. Viete, čo to tu je? Myslím si, že straší mesiac netekli. Hej, to je. Jop, je tu straší mesiac. Nemyslím si, že vie, čo to je. No, trošku sa prikrčíš a potom takto tancuješ. Čo? Ale však je... Nie. Není to straší mesiac. Je jún. Poďme do cukrárne. Hej! Čo tu vy dvaja hlupáci robíte? Prečo sa trasiete? Nepamätáš si to, Roy? Jo, kámo, to veľké monštrum. To nebol sen? Chcete ho znova stretnúť? Vy dvaja sklapnite! Nemôžem uveriť, že som sa dostal do problémov kvôli dvom hlúpým čudným deťom! Roy, je to OK.
ale... Není to okej! Neviem, čo sa v ten deň stalo, ale prídem na to. A to ani nie je október, vy čudáci! To je čo? To je šťastný týpek. Jo, moja Sega má takého, to je fakt cool. Spievaj pesničku šťastného týpka. Prečo mu to tak dlho trvá? Haló, Dexter! Čo sa stalo vám? Môžeme dostať tabulku čokolády, prosím? Prepáčte, deti, tu viete dostať len na Halloween. Dobre, dobre, ale túto mi držíte, dobre? Díky, Kevin! Skoro som zabudol. Čo je to? Je to cukor od dilera sladkostí. Poďme kúkať telku. A kto myslíte cukor? Aký deal sladkosti? Čauko, Kevin. OK, Kevin. Myslí. Čo s týmto tu teraz budeš robiť? Je to v poriadku, Jožo. Nebol tvoj zámer ho zastreliť? Wow, policajt niekoho zastrel. To je prekvapenie. Nie, povedal som to nahlas. Nechceš mi povedať, čo je toto, bratku? No, viete, je to cukor od našeho nového dealera cukrikov. Áno, potrebujem ho na nové cukriky. Dobre, už stačilo, vyskúšam to. A je koniec, skončil som, zbalia mi moje veci a hrickým spôsobom do väzenia. Je to cukor! Počkať, vážne? Hej! Presne tak. Nové cukriky môžete dostať tamto, na účet podniku. No tak, díky, cukríkový chlapec. Hej, tieto cukriky sú vážne dobré. Tomu ver, a teraz vieš, jak sa cítim ja, keď fajčím. Ďalší deň pre mňa. Hola, muchacho, daj nám ten cukier. Berte, ja ho nechcem, berte. Vamos. Neznášam túto prácu. Roztrhám ťa a nechám ťa na živе. Mami, môžeme... Deti, Vy dvaja, 2 roky si ma držali na povale. Jedol som potkania v pavúky. Spálim vám kožu a budem sa krmiť vašim mesom. Deti, bežte! To není Malek. Čo? Však je to on. Nie je. On je červený a cool. Tento je Bobby a žltý. Už viem. Otoč svojou hlavou. Iba demoni to vedia spraviť. Dobre, lebo to vás zaviem. Vidíš, není to on. Hej, mami, môžeme si dať čo pozrieť? Jasné, deti, jasné. Myslím si, že Pálo Matroš, policajt... Hej, mami, je tu strašný mesiac. Kedy videl. Pálo Matroš, policajt z obchodu. No, Pre ľudí nad 8 rokov. prečo nie? Je to dvojčka Straší mesiaca. Určite odporúčam. Takže je tu strašný mesiac.
To si je co exakt.